ja som Nelke pustila tú rozprávku Zuzi dvakrát. To asi 10 minút. Ona za 3 minúty, to ti prisahám tu, jak ti rozprávam, za 3 minúty zaspala. Hej. Že proste ja som normálne, ale tak spokojne a spala celú noc. Ani raz sa nezobudila. Tak spokojne si spinkala, že ja normálne, ja som tak vďačná, že proste áno, sú tie rozprávky a áno, moja dcera spala celú noc. Od tej rozprávky. Ona sa vôbec v noci nezobudila. A kebyže sme aj v tej nemocnici boli, čo keď pôjdeme a že bude ten Macko, ja budem tak šťastná. Toho Macka budem jej brať všade, proste všade jej budem brať toho Macka. A budeme púšťať tie rozprávky a možno, že aj v nemocnici bude kľudná, vieš. Lebo zrejme tvoj hlas, aj tak akože celkovo tá rozprávka má na ňu dobrý vplyv, vieš. Čiže asi toľko, no. Čiže fakt, že počkám za tým Mackom. Áno, oplatí sa to, lebo aj tá Dáško včera počúval s Nelkou, ale potom pošiel do svojej izby a hneď tam aj zaspal. Vieš, takže super vec, fakt super vec.